Dobre, takže najbližšie číslo, letecké číslo, bude skutočné číslo, bude to letecký akrobat Dušan Šarko? Nie, ten sa nám trošička posunul, a ako som spomínal, bude to let 29 do ako sa vám páčil siah aj vašimi očami. Predsa len vrátil k tomuto delfínu, ktorý máme na oblohe. V roku 2011 ho spomínali dvaja aktéry, Jozef Vaško a Lívia Kutusko. V roku 2012-2013 vykonali. Takže priatelia, myslím si, že pozdraví do neba aj od kolegu. Ktorá stále pozoruje všetko po vašej pravej, po našej ľavej ruke, kde vraj, aspoň podľa toho, ako som sa takisto rozprával s niektorými účastníkmi, keď vstúpite na palubu tohto lietadla, tak ste na americkej pôde. Aj keď logá a reklamy tých, bez ktorých by si v 2016 jednoducho nebol. Ja by som teda ešte predtým rád upozornil, že teda, ako sme už naznačili, trošku tu začne byť teplejšie a teplejšie, ale aj reálne sa trošku nám potepluje, aj pri tých všetkých ukážkach. Rád by som vás teda ešte raz upozornil, obyčajne pekné kože. Thank you.